Podarilo sa nám vyliezť na Batizovské pleso, je okolo nejakých 3 hodín ráno, možno niečo viac. A teraz sme sa trošku vytrapili takým dlhým traverzom z Osenského domu. Tá magistrála je dosť zasnežená, ale našťastie je to tvrdé, takže aj keď tam boli diery, tak a nebolo to nejaké ľahké, tak išlo sa pomerne v pohode. Dobre, Batizovské pleso, prejdeme ešte nejaký ten kilometrik vyššie a tam už potom budem odvočať doprava na Batizovskú prúbu. Takže zatím sa majte. Čau. Dáme ešte mačky, nachystáme veci a valíme. Najťažšia časť je za nami, Batizovská prúba. Tam som pochopiteľne moc nemohol natáčať, pretože ruky som potreboval mať obidve voľné, takže to sme prefrčali a teraz sme nejakých 200 výškových metrov pod vrcholom a už to bude vychutnávačka kvázi. Najťažšia časť je za nami. Ako to vidíš, Paťo, zatiaľ? Pohoda? OK. Dobre. Ešte pohľad na Končistu. Tam sme boli v oktobri z Katrin. Pekný kopec tiež. Tatier. Čaute. Naše tatranské turné pokračuje, tentokrát sme ale na Slovensku. Nedávali sme si nič náročné, len taký ľahký výbeh na tento kopček. Nie, samozrejme. Sme na Gerlachovskom štíte s nádherným krížom, naozaj neskutočne krásnym. V pozadí máme hradbu nádhernú, Belianske Tatry, ľadový štít, Pyšný štít, Lomnický štít, Slavkovský štít, naozaj nádherné výhľady, Kotlový štít, tu máme Končistu, tam pozadí máme Kriváň, Západné Tatry, Polské Tatry, tento hrebeň ďalej z Gerlachu pokračuje Martinovkou na Polský hrebeň a ešte takto skúsim aj trošku, čo máme dole pod sebou. Ešte tu trošku pobehám, nech toho vidíte viacej. Ako to tu vyzerá, keď sa zrazí. No a čo dodať? Peknú sobotu. Tak. My máme určite peknú. Čaute. Ahojte. Sme na najvyššom bode Slovenska. Vyššie sa už ísť nedá v Tatrách. Dali sme to do nejakých 4 hodín. Takže myslím si, že z Tatranskej Polianky nádherný čas. V zimných podmienkach. A... Nádhera, to je nádhera. Nič nám tu nechyba, absolútne. Je tu príjemne, trošku fúka vietor.
Ale pokiaľ nedržíte nič kovové alebo nedávate dole rukavice, tak úplne pohodové počasie. Dá sa tu vydržať sedieť aj 2 hodiny. A pozerajte, čo je pod nami, hej? Čo tu máme? Tuto všade najkrajšie kopce. Lomničák, ľadový štít, pyšný štít. Krásne veci. Tuto na opačnej strane máme Končistú, Kriváň. Tuto máme dole Kostolík, malinký krpec. A krásna hradba štítov, ktorá končí až Západnými Tatrami a Poľskými hrebeňmi. Poľským hrebeňom. Gerlach je nádherný. Krása. Ako? Krása. Ako sa ti išlo hore, Paťo? Dobre sa kráčalo, ale máva. Už sme skoro do Žiliny. Ale dali sme to, to je hlavné. Takže konečne sme už dole. Teraz trošku oddychujeme, akurát sme si sadli na taký pasík slnečka, čo prekúka za hrebeňom. Sedíme na suchom kameni. Parádne podmienky, fakt už také jarné. Ideálna teplota, všetko tip top. A pozeráme, čo sme prešli, takže prosím pekne tento žlabiček